zadíkem tého čavore, ten nájde na škúne, no tady prosím, ten nájde na pozornosť. Vládaním je dôležito, hej. A takisto by prosím na vás nepevne nekladuje, keď zadíkem za žana, hej, okrem ja poprala, aby to zachodí, tak zadíkem nevie ten čavore, keď zhoduje. Pavinem prichodal na nové ŠKS a my sme rodičia, ktoré chama za Mareča dole na ne uši na noci pose, je posikal, už sa naučil rešpektovať, amen? Všetci sme ako deti, na kangeniu. Mi páči moja da živé salada aj načaj tešu nesko džida, ale salada aj ďalvali soste, na? Kojima da bije kangeli? Duže ne bije kangeli? Ok. Kojima da bije ležiš? A je kangeli in ko? Aleluja. Amen. Više, amen, moste Bože, nikde prava lepe ďale. No da nek šuka je ten nám sa ori Ježiš Kristus. A je kangeli stopeno, so veľa? Kangeli je u nás to. Máš ma na sobe, ja určite na. Ale sám by ale dá. Lebo dá sa bolia na tej bleske. Biblia vedno, že ešte pred stvorením sveta si nás Pán vyvolil, predurčil, aby si sa stál Božím dieťaťom. A sám ruke vedomo, že si Božie dieťa? Určite sám ruke vedomo. Si vedomí, že si Božie dieťa, tak musí nesť pekel tebe domov, koho ti ho dá. Kama sa dám, ale nebles. Som jej kutera, tak žive. Lebo sa ako žive sme snaží nás dnes pedel, som jej kutera. Kama dnes keď te presikáva ruka Mipen, kama dnes keď te presikáva a má rožužu Čivipen, a že sa dneske verne, načať po skupinky, po aktivity, po bohoslužby, ale hlavne, že sa dneske verne všade, ale kde ste oči vidíte, či dáva Havli, či Kerry, alebo kdekoľvek. A my ďalej, že odarí, že sa učíme, je to proces. Ale so im nekvede, pro sveto, so im nekdôležitede, naozaj, aby sme spoznali, aký je náš Pán naozaj. Nadal bez Savoro, nadal bez Zažalkes, bez Prinžara, Loka, Mipena, Marete, Vleskero, ale keď sa budeš snažiť, Boh sa ti dá spoznať viac a viac a viac. Ja ho zapenám, lebo určite sa má aj väčšina, má aj sa bude, ktorý poznáme lásku Kristovu, sa bude prežiť na Loka, Mipena, Vleskero, sa Loka, Mipena, Živel, Andrea, Manuilo, to je náš Pán Ježiš Kristus, že máme s ním vzťah, máme s ním spoločenstvo, že by ja odá tu žiť na svoj bude a bude, teda je amen. I nadaj aj so tu žiňal, si je tu žiňal Pavlo Odela, chce byť len s ním. Možno kere tu na nečaso zbení dnes tu domácnosti, ale ja verím, že tvoje myšlienky, tvoje srdce neustále myslí na svojho Pána. Neustále sa mu chceš páčiť, amen? Amen. Na Európe zemkem čám dôru, meľanku dá. Ale veľo dá správnu, aby veľ tým pokorné srdce pred Pánom. Nám sa aj toho čáti, nám sa nemôžem teho nekveder mašti. Ale aby sme mali pokorné srdce pred našim Pánom. Lebo vôbec je zaslúžila, dá? Co vede? Aleluja. Niečo si prečítame a pôjdeme chváliť Pánom. Určite poznáte príbeh márnokrátny syn. Väčšinou ho poznáte, nie? Amen. Kto pozná ten príbeh? Čakaj, cíte neletný ďalej na príbehos? OK. Tak aj začíme pesky les. Zopakina, dneska si ho pripomenieme. Co pedala Marolaja Ježiš a dá podobenstvo, že mal istý človek do synov, mladšieho, staršieho, ten mladší
si vybral svoj podiel, Gerardo Svetos, Remarín Jolove, a potom bezocitník, a najsi situácia, že načáhaš čoro, teraz pokávo, a to peľa, Andraje Soho, takaj, proste kedy, a ty kedy odpočípaš o bále. A či vám dostali zákon o bále a nečisté, znamená, že sa dostal na to najhoršie, neposledné del tán. A keď sa vám reko, kaj rákel bez prošmecistosť, alebo hľadáte za ráťa pažu bále. A hľadne ste žiadno techal od asole bále nás. A mne ga ňo dále zmiatne. Ale si dáva veka na rodaj, sako ak je skončila, komu čala le de vlista. Sako ko kamele de vlista, to čal. Sako ko odgera, na mene šanca. Ode i nebogano svetos. Otrapi šagos, je samota, a potom už nastáva čaka len promerite. Ale Boh nám niečo zanechal. Peskeri milosť, peskeri kamlipen, peskeri vernosť, kanon manu vždycky šajne činel, pále kódel, šajpe dobratinel, šajpe skehel isto, že tento Boh je milujúci Boh. Amen. Lebo dobre, ten si kabel. 17. verš. Keď vstúpil tento mladý do seba a povedal si, koľko na denní Boh môjho otca má chleba, nazviš a ja tu hyniem od hladu. Stanem a pojdem k svojmu otcovi a poviem mu, oče, zrešil som proti nebu i voči tebe. Ale už nie som hoden volať za tvojim synom. Príjmi ma ako jedno zo svojich nadenníkov i stál a šiel svojmu otcovi. Myslíte, že kada ja rodá pravopúkanie? Že kada ja rodá pravopúkanie? Ale manu šest, do Lucinča Evo. Do Lucinča Evo. Ocitol sa tak, že už bol na konci. Spomenul si, že jeho otca je veľa s tebou. Odo jim sa. A te Abba Pale obďanela, že ich má na ne hodno, on si tak myslel, že není hoden, keď zrešil proti svojmu pánovi, proti svojmu Bohu, ve? Keď zrešil proti svojim otcovi, čo by ma načí bešil paloskami nedadeha, ani la rodina, lebo on zrešil, okeďa vareso, so bez napatrinča. Ale rozhodol sa, že sa navráti, ale čala dneske čapala dá, uspokojil sa s tým, že keď prídu svojho otca, aby ho otec ho zobral, a aby mu dal prácu, ale ste ho chápali. Súka máte penel možno čuť, ale vám nemilu prvý krát. Možno si nemiloval ešte pána až také, lebo to je otázka času, to je proces. Ale Ádal vyjavali sa vo zámeri s Pavlom Ježiš. Možno sa vás naspali, možno sa vás naspalo, možno tu pali sú donutinťa, kaj javle pendo práva, he, že amal odel, hintili šanca, je tvoj. Proste v ňom môžeš nájsť Savro, Sasovike, Kampel, je pomoc a tak ďalej. Ale tento príbeh je veľmi krásny. Šajpirov Ninas, čime sál a da čime fúran roda, že niečo žiadaš od svojho pána, či snies len preto, že niečo chceš, niečo vyžaduješ. Čakáme, že to príklad to mali som tekeré. Alebo sali marpo kaman už, so penel. Dvaciatý verš, teda, že vstala i šo svojim otcovi. Ale prede pokračinom, ešte bol ďaleko, keď ho zazrel jeho otec. A bolo mu ho ľúto, pribohol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával. Či ne som penel prala pevne? A on lezú žalbás. A sa týka žiave. A že nám grinelo čavo. O korkoroky ale ste bez nukľa. O korkoroky našľa. Heď a vyboskával ho penel, objal ho.
A și nu s-o rescăpea în prietenă. Sinul povedă la ce zreșul sunt proti nebu, voci tebe ușnie sunt vode vola sa tvojim sinom, ale el te spovedă sluhom svojim, rihlo prinieste šati, oblește ho, dajte mu prste na ruku, obu na nohy, privedte mi krmene tela. Kade ako správnu pokáň? Zažunďa, že li ste rodáte z neustále kamer, že ho objal, vyboskával ho, a ty ale spále titul ako Boží syn, ty ale ste zapále, sám, co im mirohým tylom, a bola tam veľká poslava. A je mi je otázka, hej, či sa li ma na ten kadastu pil? Že Boh pre teba niečo urobil? Že dal svojho syna Ježiša Krista za nás? A či ho stále len miluješ preto, aby ti niečo dal? Alebo miluješ ho preto, lebo on je milujúc Boh. Salima na teda dá zlúbňu. Saladaj by ale ste. Saladaj te penedeske teda. Pane, kera tu ke. A kam mám ke teno, že kam mám tu? Saladaj kam je ľubia dá. Určite na ťa tešu ale hudba. Si tu po ispunu, Pane. Ako tež v prdiete. I tu šanca. I máš šancu to povedať. I tu šanca. Te penele si, aleluja. Že si si uvedomil. E milosť na ťa vleske. O milosrdenstvo. Vleske ro kamíme. Vleske ro lačíme. A odá, že keď si palku užarva. Keď si mi palku užarva. Možno mi nás zamodli. Možno mi ča máve, aleluja. Vená vená, že nás sa v tomu rodina, lebo so. Ale dýkaj tu doci dýňa. Či stále máš odázu pri kamne lávke, či stále a neustále. Či máš tu slobodu, aleluja. Či im tu doci sloboda, bo je tebe dnes. Sa som vám tie kampali, kde rade vieš, čo sa nebo hádaj tej párky sloboda. Že si si uvedomil, co keďa prekal tu. Že sa rábel v jalesne. On ťa nenechal, on je verný Boh, on ťa objal. A on neustále sa chce objímať. A i dnes sa ťa chce objímať. Ela mesmo que tá bem. Ela mesmo que tá bem.
човек, към аз правил ветеринаре, вижте тази, че навкъс, да е си атмосфера, да е си удобност, а към аз тези да бъдете, желаги са преслава, към аз песни по един от убийца, но да е сам аз тези през Словенско, към аз послужили Миркате, Румегия, а към аз би ме романи с чего да сте подали на Ладея. Сусла Джиджиля, но то е Сусла Джиджиля, а Суаме на Вестархи, Суанджа, цели ти сме вам часки на Ладея и цели. Наш Бог е много добри, а ов нам прияче е така ме. Он е наоза е вас. Он е наоза. А така пипен, но да пресекава в шатки. Главни не го дека и не бари да чуете. Главни дека не го мануша не буре да църпили. Това и се, мике кавенда гине Мирка. Напрена, че кама те критизина, не съм теж Мирка, даре. И да барино му дояви, и гелем бари скашате. Але Авки сар пенело Ежич, Антел Пескеро лаже, в последном часе парола е неправост, але притом е милост да Пескеро парола мексаните. А шайдика зоди наозрезе, и оди бар, и неправост на Пескеро. Кел без оди веци, ай се саве наозай, надо питаните пена. Наже чо чо рите, ali obsod, omerito. Posledne berža od ove mume najci nuša, ali od kore dela, a te ostredne dela. A te otev mi meri. Že budu da je nomja sa im dobe. Čavo renca. Sa sama zuka berž, dinja mi go predseda za sala, od ove sa zbuter čavo rete mladjež, Тон Джуля Цармуша. Председа здарала, же ма ана да спачаме речи ала чавоет, але Джунен Сарлен Анаха Андруги Сала. Енга я не верим, же як ви хтете тут достат? Те тренел вечинов жени пи. Едем аз ке пеналина мене се спусеност има, же аз гореден припадия там, где наш Бог пособи песница може. Амин для нас. Же Билинджа Менте из Ромардина на други сала, то был минулый рок, председат аз, вельми преквапени. Са тича жучаворе, са паравене дерлес, оромня, са ровен, а са камене дерлес. А то року, кез ме боли, жадна за мен, лебо на сама со до Јехвара ни дубан, боли сме там уж мяцен крат, а да беш гена молеа, лебо на сам им покој ам роило. А чана хаже, але мануша потребине, потребују, потребују почуć Евангелију нашо Пана Ježиша Христа. Лебо чаја да ли бири нам тали на дол, да чори мена, да бу да умери мена, да усамери се. Так је, кидава спес мајца до чорна, Pari zdi kva ravlja ovo što kod jamutro u malo spenja, što mi nada žive dja zrači tijelo. To pena napretova žezda. No a... Birinđan te dikel na ozaj od ove veci pale i sve že tu znavač. Učavele dane zbirinem te male, te nukel sarajte. Odada le čave, proste taka i nego ne gori. Čana mište ženinu, ali kaj teža i se rodini, kaj. Ali ove bilinja te vidi to na ozaj, že odo i hino siklo zle bengeske ovaj so, že na ozaj, tam potrebuju ljudi, tam potrebuju modli i naše, potrebuju tam ljudi, ktorí na ozaj maju srce pre njih, ktorí sa budú venovať, ktorí budú slúžiť. A
mare modlitbe. Prinem unui credinț eu ca ozai, ca rodeu, amela vin andrai sota, ca e anina ca ma, spicea. Pena a zade, a dai nade, bucim la mine. A prostat cu dica, juda manu și corcoro, cu spre diavol, amela în galamente, amanu, pomoț. Amela în remiro, chiar, amela modlitbe. Amen, dice, ți-o pescheră. Să mă zic în precoa bine. În aceea mea, țara ta să te fugă, te slujină. Și lesche, și la rodinache, și le ceavenche. Ale n-aș Boh e verbi dobri, adevărat. Birinte a țară rodina te primine leși. Birinte te-a rodina te proscupinti. Birinte te-a rodina te coftăci să nu zboruri de vodă în neprijedere. A bari Bogu tu ja da rebuje, bari Bogu. Bari Bogu. A su te ke tri motora mence, su gele važenge, a su ima. To bol len začiat. Sa, ča česte vidnja, kde vidite, že je tam hlad, kino doj evo, kino doj nade, ale manuša, že proste pičine, tužine, tužine doj, Telen, kam geli? Oni tuže po Bohu. Nás, ale po tej služine, sú to aká náke. Ale slavé nebeské. Keďže mamke sa, keďže na poindia, na poindia, ten prales de lacis, keďže že pírlo do Bohu. A za čo sa budeme chcieť aj modliť. Ale kam vás, ste podienila, nekvále sa recenca, sa vy naozaj brinia, ten ikel, ako Boh naozaj tuží, odel tužinel, aby sme išli, aby sme kázali evanjelium. Lebo... Vyžiadam, že možno nemá každý na to. Ale páčaj ma, nie sú predáva. Boh miluje ochotný srdce. Nie je tých len, ktorý idú kázať. Ale ja len som páčil do modlitby vášho Manuša, lebo nám je spasenie. Pala Veveca, odem te anďalas, deštil jaro, alebo te anďalas, 100 kilo jaro, Zdeň bezú pre Martínez. Čo ríbe? Bieda. A drokera teďa, tá penéja, že na kamáte pocenie. Ča nás čo ríčo ríbe? Kamen sa máš, či vás ríbe sa stalo si. Ale ja dej Birinie ste díkel, sa Birinja obeň, kde zároveň sabon, zároveň vládinel, zároveň korigínel, zároveň maro, zároveň mučine, zároveň hudá. Podej Birine zároveň tedy. Mená pena, že práve gáva to nám. A my dá sa nesúťa pali medu, ale budú sa ma spáru razy, a káva sa ma zná posledný odoj. A Birine nám tedy čal naozaj, že Boh potrebuje ľudí. Volá sa bez rozhodní nenájde. Čo na tie služina? Na čo odrú? Ale in Manuša, in rodinie, in fajty, in gavaka, in vičine, potrebujú pomoc. A hača nám je, že amen, ale ja ne amen, amen, napredám, že to je. Ale sa imam uterine pomiň vechal kredit. Ale naozaj, neporovnenie na kvôli a sobe ho žive, kde sa viem ruky a nec smota, kde je sata a nekúda žoldo som chudel katastrofu. Nech mám už to 60 eur mesačne. Sú darovité. A pritom národia ňu spasenia. Sú vyrinďan dyňan, sú vyrinďan kerďan. Ďalaz mám keď čapal a dal keď nakeraž bajero z rufy. Lebo neoľadu dá múdro. Ale aj anďa príkude Ježiš.
anđeli gore piraspalo, ali bude rodini, kad jedan te poslužine. A znači da čitu to video, že cikne čavore, cikne čavore. Cikne, kaj se, kaj se, kaj se. Oni ne horli vede. On presikane aj so, da, že hazdel tu dupre. Dar hulja te parabele devres, ale čavore ulea zodno te avala, kaj so cikne kerele te duše odžene. Ani jedin na dikala, že kalači dame novače. Ale pre calo kino, calo mulu, kino, te parale devles, te ašarele devles, že to je da čo vame so ih natera. Malo kaj jam rozbori dike, že je postala devleske vaša maleča vore, ali ale dike za nekaj so čo i menina, nekaj si mela, nekaj so, ali te peneha palo Ježiš, a šmeja sa hrhaz de lupre, ona vleske vore. Sa rezbarali ta penina. To je dačo, pare so peti gorče. Oni potrebujú naše modlitby. Potrebujú ja mať pomoc. Ním bud, manuša, bud, svojí so keren, nezbier ti, či chápem, či kaj so, či kaj so. Pomôži mi, ne manušem, je sas. Popáča ma, kdo doj. Ubyť čaáro. Čaáro, te vidžáro. Ridja ja aro, ridja je goleis, na njim so teha. I ni stačino di malitli, tela malitli ole ozija, a tjena pesni paža tebis. To im stači, ali im ne so teha. Že naozre do čo mi pekne aj so, že da dobro se pekne lade. Kanu te cine os sto malitli aro, ale pre napsaro da kirava, prichučená sa vole pre nám, no dá na to. Ale Boh má riešenie pre to. Anďan sú byli nám teáda, ako sa peňo toho má, ja idem ja mi radím, ja mi aj si múdru, za to dajem, nič až ono i také, ja ona sú byti a dá, chuť nám bez olesta, keď ťa má resa čo ho dá, kaj by nič ťa vdíňam, he? Lebo tak tak mám už, kaj som angela, tak by nie, tak to mám. A na Belátke, kde mám kaj sa, kde mám prorok, no kde mám prorok, na chaňu nič. Katastrofa. Vím, čo robím práve, ale som ho jeden, že na ľudu spasenie. Ale pani Kera z kamo ťa dáte, ktorý tebe ste preslala, že modlí na nás pre skeci, aj tri večna, asi tri roky sme sa modlili. O kaber sa ma zhoduje, asi tri vále. Toho opravlo Tomek, to sa ma kde bola misijne vroma, Anna mi opravila perdo veci, vyrindiam te služine linge, ale som vyrindiam te dikel naozaj, že Boh miluje. Model kamera le manuše. A Boh miluje, ochotný dať, co Boh chce, model kamera, len te podporinač, ťa modlí bale, oči slova, prísvieť. Vyrindom Poliaka, dičam te rozčinam bez kerejile. Grinde te tijelo da su možno ani na padine nas tijelo. Na uštivine vam te puter te gini, ne? Andre kolade gini nazav, kje komplikovane sa gmirkate. Evo da pe nam žele ja skomplikovane te, ne? Nebo, ala manuša, potrebuju sa zdjelavat. A nek vede, u predsedate, nadjela, kolik šajbel, cestujte cez mami. Ale im buteraj se rodini, mi páčali sa dedine, že toho ťa te vedel, že kadej kaj sa máme, je to veľké bohatstvo proti kodej kaj inorovali, je Slovensko, to čo nikto. Ale co šaj kedy spravila predne? Co šaj kedy zoda sú kamenom? Na pena, že da meke rava, mám vinino da prilo, chcem to podporiť všetkým spôsobom, čo doprava vare sa vejame bez opinenu pene na lidžas, ja som ten ochotný, ktorý chcem to vysvieť. Čo da finančne, alebo či pescimla, konzervici, či onejo, či vyskášacimia, a
kaca dela brada, bohina da je povede prava, na starším zboru Marijo, rodinu pastorist, uvidíme, budeme sa za to modliť. Ale čaká vás teda do dobrosti predstava, da? Že kýrka modlila, aj trvala, už dáva sama zbykáte, stále som sa modlil a ma dokonca vyuvažinala, že ja čava buďme, alebo a čelo do Romanis, lebo na dela ste zodala. Neustále mi neličine nás, neustále mange nás. Kanada je na Kanada tie skúžiňo, Kanada mi je vakerná paloda. A som rád, Kanada, že od Alkia písať Kerča, že naozaj odel použiňa bez tie prales a teda bude potrebovať naše modlitby, aby sa staralo o nich. Iné sme kavermanúša, ale my chceme stať na modlitbách a Bielodáka vnúma, že to prešajme od nás, pažala veci, aby si na to nezabudol. Že im mám však aj toto dina mali modlitby a mali pomoc. Možno im tu rodina mali aj takisto. Potom tým kamol ten temo, že ty najdžive si ťa prekal, tu prekal tým rodina. Ale tiež, ale som prekal vás, na ne spasíme. Na zaležinu sú chále. A nezaležinu je tam, kde sme spasení, tam, kde sme vanili. Tam, kde sme je správa, odá sa nám, ale to pevda, to posolstvo, to radostná správa. Aby boli naozaj ten spasíme nám, ale rovná. Ale dáme mi tam, Romanis. Všajú nám podeli nestru. A tu tačo mi peno do hinke pilka, o čo je peným palca o svetosť, lebo do tej čo vajú sa ne hlavne veci, keď ja bľa pomienka, bo čo hypen, a bľa aj kaliku. Ale si to máte peno, že nikde som rádo, to je všetký nám, keď neko šenia mi vanili. To je náča, o teles pochápem, ale o večer, že hypen, o marno, do dneskeho sa, o mám už vino, čiže to bude stále. A zaslúžená sobou, keď ťa bola skupinky, omanúša svojou hľadostou. Týkala svojou manúša kamer, lebo bola do tej blesky načaká, ale amenie, alebo barvalenie. Ale bola do tej blesky, že Ježiš kamer, čo je manúša, taký slov. Vakalíne si čo je nikdy, hoj na žádny, hoj na žádny, keď vestaví, na vyšia páša ste. Vysoste, lebo ty ťa, keď ste na hľadu čomňa. Ale ty mi kam bola Ježiš. Lebo Ježiš nemá byť ten hlas. A kto nie ďaláte vaký od ten hlas? Ale po mňa. Kto nie ďaláte penom od jadostnosť práva súpeťa sú Ježiša? Bo je sa z dukádu, múňa sú pa u týmto čive sú štíraz, u penom bola vsako kopa čala, kde máte ima načal po súdlosť, ale ďal ma do Ježiša. Dajnos. Ča penom kada odmývala, dým reči ča penienava, napierava vod. Bola v penel, že blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je Božie kráľovstvo. Druhé je, blahoslavení žalostiaci, lebo oni potešili na Boha. Koji na vás? Koji na vás? No čo mi líbí? Vajka no čo mi líbí, bude hodené debles, sa odamáme s svojí les búd, u nás chyba jenom lesky nič. Ten mi Pavel s kým dal bohoslužba, ale Pavel s kým aj kretežal. Bo čo mi manúša bude hodené, Pekal máte hým báro svedestvo o tej žanej nekostrenania. Na žanom kotu mi dať žanom. A jestli čo je nipi, hoď sa rada pri bol služba kadereský kako pín v hlavi, kadareko pín v hlavi. Kaď ste bári novci, sarinia sa kalipe, tri bundy peleste. Tri bundy peleste, nemalo sa, či, prahoz. Mene šaraz, ovo pa mám do kávke sa. Mene ste o vás na dňom, lebo nejaký ide bol služba je penen drepesko vás nema kej. Oni nám tam chápe zmysať a tým ťa, akala Bože ime, a tam mám sa zaraz súťať. No my dnes keď čudinom ten podľa o vás, ale majú noc vydávam, aké leste. Oso keď sa zmysať a pes, akala Bože ime. Bolo ten omanú šočovú roko, ale tebe sa udáť a syn Salor, o leste im pár zmyky do palovom na nebeske. Čaj si pena uve teke mi, ktorým čo je do nimi, tam on je tyžel. Hráča, keď Milka,
Ali šta zi, kaj ima nipi, či barbare, či čovjek, či me vale, či save, kako ne ležiš, ležiš na pisko, ali sam ide rako mu še, jedan ke mi po šeke, že mi buči ševa, ke že mu je radost mu spela. Obedi je bore, že to kao na Olav, tene zve mal šestki kao na pelo, ne pesto živi. Kao na pelo, ali pesto živi, pelo ležiš. Pelo o večno živi. Amen? Ajde si čeva. Hlavne žiadne, že je milosť, ktorá dneska galerujú a mi páča, že tam, kde Boh začína, Boh aj to dokončí. Je príďam aj tých, ktorý tuj berš, čo to bez príďamnosti, ale nie nás ochotný manúša, kto by tam slúžil, akože no, takže nás celkom ochotné, pohazvali sa večerne, ťamen sa vás, ale nekvali sa aj veci, aby keď nám dovolí nie nás, a neboli sme až tak veľmi pripravení na to, aby sme mohli už kráčiť. Ale ty kážme, zavedeme s tým, všetko je Boží v rukách. My čakáme aj cíte penel, že má prijačiť pravdové peniaze. Na prijačiť tie skúšené manušenky. Na ocenie pre tie manušenky. Nika sa. Vodil penel, že aby sme zvestovali tú dobrú správu, co keď žodol biela mente. A páčam žoda zarazino, však vy dobre viete, aký má moc Božie slovo. Mám odojať aj svojí poženili sestrní, což balí pijačka a ten mal keď balí páča, že sa spasíme, tam bude Ježiš a kanadžáke. Svoj penel, to páča bude, tak sa bude na to. Ten mal sa začať, že sa spasíme. Tak my kam mám Ježiš? Tak my nám tam, my vás spasíme, my kam mám Ježiš? My mám aj Biblia, ale slabé penel. Ten nám každý vedel, kam ja stýde pamäta. Si každá bude fotka. Ale zlikve ten kamien, to je. To je nám išlo sa. Tam je nám ten, a kano ľa stále ti rúchal, a tu ale so keďal, majne stečal nám do peklos, a ima rodali nikda na veha bale. No a kano díte so da ti rúchal, so nek furede, a keď už kamien žoba, čo ma maškarom meribe, veľké skrieta deske, dalo nápoja ne men. Dalo modla mani. Tu keď ja varezova som s tým uľa týrom pravi. A ty keď pre tie rieka sa bez mali čím, kde bez načala žiasky nedile, ha? No čo bych mohla by začítala? Za ty keď že mali týrom pravi, zíkem vareko, že čím kde nám križíme bez. A pali z dýkej druhým merom, pochovíme bez. Za generálne sa veľa čím. Na tú kandidátu to je čo keď ja. Veď sa skoje Ježiš kúšiť na tým merom. Týrom pravi. Ale sa učiť na týmto čírec. My nám dena šťa rád vytiaľa sa. A sa rojda. A sa leské peďala sa. Peďala leské o umanky. Co kečo? Če pola sa rád zúči. Ja vytiaľa sa. Pokiaľ na peďale te leské teba palikera o umanky. Pokiaľ na peďale Ježiš o umanky. Co kečo? Ani vám nikto da nakeráva. Lebo som vedo o umanky. Če? Máš ma múľa, tu máš, tu činkete, mi ale dojme na myšte, kedy. Pena vám sa, keď ja ho kaňu privinia Ježiš, a ja veste ti noči vidne, ktoré ste zachránili, te spasíme. A keď nám dá zohrbenie, nás tedy ne a ves, ako čaj ďalej, že vzal spasíme. Nám řeča pačaha, a keď jeho dá so keria tvoj, že pije a keria a koš keria to so. Dávno, to je milosť, proda tam, to je bezpečné.